Tak čaute všetci, zdravia Žuky Papaja. Včera sme boli na jednej nenormálnej party v Uhorskom Hradišti a došli nám love a sme si povedali, že musíme niečo pozbierať a tu s pánom Gogom. Teraz Duško, no čo to ty tu máš, môj zlatý? Tam zalezovame, ideme nosiť. Ideme odnes? A kde ideme odnes? Dušky, kde ideme odnes? Zberné suroviny? Hej, tam odneseme všechno to tady. Jo. A kde sme toto všetko našli, povedz? A neviem, keď si našiel. No tak poď, ideme, že dačo aspoň zarobíme. Hej, zarobíme, jo. No poď. Ty pohali sme našli toho roku dačo, jaj, mámo. No a jak, včera sa... Srda koníka gidava. Takže Duško, krič Uhorské Hradište. Hradište!